Aj dneska vás vítam na mojej časti, ktorej vám ukážem, ako čistím svojmu zajacovi klietku. Takže potrebujem drevo a tohleto. Takže začneme to takto. Nech to padá do vedra. A potom to robím tak a dám piliny. Dám som to trochu vyvetrať, teraz toto pôjdeme odniesť do koša a dať piliny. Tam piliny, dáme mu tam jedlo do misky a vodu. Teda je hotová, môžeme tam podávať ňufa.